Lekárske prístroje, ktoré používame v rodinách nevyliečiteľne chorých detí, nám pomáhajú v diagnostike a liečbe. A aj vďaka nim deti môžu zostať dlhšie doma a nemusia sa vrácať do nemocnice. Najčastejšie používame fonendoskop, prístroje na vyšetrenie krvi, tlakomer, pulzný oximeter. Fonendoskopom vyšetrujeme dýchanie dieťatka. CRP prístrojom zisťujeme zápal v krvi, ABR prístroj nám slúži na zistenie hodnôt vzácnych prvkov v krvi. Tlakomerom meriame krvný tlak, pulzným oximetrom zisťujeme okysličenie krvi. Okrem toho používame prístroje, ktoré pomáhajú priamo deťom. Inhalátorom deti inhalujú lieky, ktoré potrebujú byť inhalované. Vestu používame vtedy, keď sú deti zahlienené a potrebujú uľaviť ťažkostiam. Mikropipetou rodičia dávkujú dávky veľmi malých liekov. Sme veľmi radi, že tieto naše prístroje vieme deťom bezplatne zapožičať a aj vďaka nim sa im uľaví priamo pri ich ťažkostiach.